že Honey Ripper sa volá. Medový. Tento, rozjebávaš medu. A kožušinu mi dalo z neho, hej. Je drobák totok. V roku 68, vieš, partizáni chytali medvede. Mamut! A to je ty kokot! To je boss! Ľudia. To je elitka. A to není boss. To je eliťák nejaký skurvený. Aha, prišiel mi pomôcť nejaký zabijak. Pero z hornej dolnej. A bič. Bič! Skurva, bič. Vyrubujem ťa. Ako tyč. A redkvička! Čo si kokot? Kúkaj! Aká jeba! To je väčšia ako moja hlava, tyko. A tá cibula? Či cesnak, či čo to je? Aha, to čo je? Králik, chudák. To je tento, Bob. A Bobek ešte chýba. Našiel som Boba. Rip Bob, ľudia, Rip Bob. To ja zabijem. A idem ho. Mamo. Ja. Kúkajte na toho sviniara. Ešte žije. Ešte žije. A tak mu priebem. Som ho netrafil, chápeš? Netrafil som ho. A zase ni... To kokot, ten ma dožer vyjebal. Boha už! Do piči. Tretíkrát som ho netrafil. Kúpajte mi. Tretíkrát som ho netrafil. Boha, on sa mi prilepil na ruku. Kde je? Kokot. Dobre, idem fajčiť. Vydri ma heď, vydri ma. Viete, čo robili ľudia vidra? Vidra vydiera. Nie? To je logické. Gringer, zaspievaj nám niečo od srdca. Ako to vyzerá epicky, má tam vysoké Tatry. Nad Tatrou sa blízka Nordi pivo pijú. Nalejme im severania, lebo nás rozjebu a krčmu vybijú. Si pán Gringer, díky brachu. Ja vždycky, keď mám 50 ľudí a zrazu je tu 100, tak už viem, že rest vypnul stream. Čaute všetci. Čaute. Vítajte tu u mňa doma. Vítame. Ale dneska máme špekulán stream. Takzvaný pukánci som si dal. Nie špekulán, ale... Tentok.